Neukazuje, že takto dal follow, prečo? Neukazuje to Lucho, pretože ja som teraz na PS4, vieš, a keby to mám cez Aver Mediu, tak vtedy mi to ukazuje. Toto nerobí teraz takto. Ja to mám preto, to mám pustené na OBS-ku, aby som videl, že keď mi kto si dá oné follow, tak to mám na písičku, vieš. Mám button, áno, button source. Yes, super, ďakujem ľudia. Lil baby dog. UK people suck off bitches. To mi pripomína Mordor. No, je to dosť možné, také je to ako... Mne sa to páči tá hra, akože super je to fakt, zrobili to úplne bombovo zatiaľ. Zatiaľ som mile prekvapený z tej hry, som si myslel, že to nebude až tak dobré, ale fakt super. Momentálne úplná jeba. F5 everyone, F5, no musíte dať F5, lebo naskočil button na výber kvality, takže každý si môže vyberať teraz kvalitu, ako chcete. Komu to ako pôjde. A máme ďalší scrap, super. 292 už. Tam je ešte niečo. Hore to vrátka a rozkopem. Kedy naskakuje ten button? Naskakuje vtedy, keď dosiahneš 20 ľudí na one, čo ťa budú akože sledovať. 20 ľudí, ktorí ťa budú sledovať. A musia to byť určitú dobu, no nejakú chvíľku. Takže bolo 32 ľudí, vieš tak. Bum! Ty kokos, Leo a pumpa, tak toto vyhodí do vzduchu. History relic scrap. Treba mi ešte pozerať ten scrap. Tu je. Že hore asi. Kde mám Karu? Kara je dolu, idem ku nej. Kde máš čiaru? Čaru. Počkaj, ešte by to niečo malo byť. Pôjdem ku nej za chvíľočku, len počkaj, ešte popozerám, že čo tu je. Niekde mi treba nájsť ten scrap, nevideli ste to, kde sú ľudia? Nevideli ste to niekde tu ležať? Na zemi, alebo ne? Tu asi nie. Tam som prešiel cez ten mostík. Áno, to som išiel cez ten mostík. Teoreticky tam niekde by mal ležať. Nightbot. Ako to, že ide?
nedal vykričíky v tom, nie? Či čo? Videli ste ten skrap niekde tu naležať? Počkaj, ja som teoreticky išiel spodom, takže ešte by som mal ísť možno návrh. A tu je. 9 z 10, ešte jedno. Ale neviem, kde to je. Že si grilloval takto dačo. Nedal si na level mod? Čo? Sakra, počkaj. Hore som nebol, to hej. Teraz som to tam vyzberal. Ešte niekde tu na. Však tam je, že pre všetkých tých príkaz. Nie. Ten príkaz bol iba pre moderátorov. Babulka. Ja som to čekoval. On bol pre moderátorov. Čakajte, ja to ešte tu prezriem dolu, že či tu kde si ten scrap som nezabudol, lebo to dosť možné, že som to prehľadol. Tu není vo vode nič. My Vánoce prejem šťastné, nový rok tiež. Už som to menil 10 krát na moda a stále je to pre všetkých. Gravity, ono to bolo normálne, ak som to pozeral predtým, tak to bolo iba, že pre moderátorov. Tak neviem, prečo je to pre všetkých teraz. Ale bolo to pre moderátorov určite, lebo to ja som to pozeral, čekoval som sa na to. Return Magnum Opus, takže tu nebude nikde ten scrap, no on musí byť niekde musí byť zahrabaný tu na, alebo čo? Tu hore tiež nie. Tu som to prebehol všetko. Kurva. Ľudia, kde som ešte nebol? Som to obišiel všetko. Počkajte. Toto by som si mal zobrať za sebou do prdele. Tu by sa mi zišlo do auta. Ale jak to tam prehodím? Tam už nič není vôbec. Ja si myslím, že on niekde bude na začiatku možno ten scrap ešte. Kurva, keby som to tam vedel hodiť. Neprehodím to, sakra. On môže aj z bandáskou lesť. S bandáskou ideme. Dobre. Super to je. Dobre, však tam už ten scrap nemôže byť, takže on musí byť jedine tu niekde. Tu je kokot. Mám ho. Yes. Máme celú oblasť. Čo to? To som si dal. Love me. 78 between gravity power and me. Dobre, takže toto časť máme vyzberanú celú. OK, ľudia, pokračujeme ďalej.
begin my work. There's something needs doing before we turn back. But we've got all we need. 84% babulka gravity. It's not for you to understand. I see. You have your secret reasons. I'll follow you, because I think fate favors old chum. Foggy! Ty sa neozývaš vôbec. If you have to wander solo, please take this flare. When you need Počkaj, zoberiem si najprv toto. Nemôžem to tam položiť si? Dobre, ideme ďalej. Nuda pláž. To je pláž, na ktorej sa dá dobre nudiť. Exchange tokens. Love fridge. No boha jeho, chladničko ja zbožňujem. Stay with the car. I do this alone. Oh, never mind, old chum bucket. Never mind the old black finger. It is sacred quest. Patrik Škrečok, Simon 525 do zadku pokúsal. Počkaj, idem za týmto kokotom, čo to je do piči za Batmana? Martiaskový prst docekol zas. A to je taký lietajúci monšter toto tu. Remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence. Jau. But do you not wander them right now? The remains of your life. A perpetual flight. An escape from all that is human. Until one day. Na čo môžem teraz sedieť? To už... Nejako to musíš už vymyslieť. You're the purpose in this life, my friend. Although you fear to dream it. But pain will come. Much more pain. Before this purpose to you is made manifest. You know nothing of me. Look behind you. At dune after dune of drifting. Half-forgotten terrors. You flee them all. Gravity Power, daj si facku. These past phantoms. Biblia? And Co to Biblia? that crawls inside. Čo mi tu Bibliu You dávate? come to Griffith for a reason. Deep inside. Twisted Oh, around hi. horrors from which you run lies your strength. Griffith can help. Help you venture down to where you daren't go yourself. And lay bare your true promise. Fúkol na ňo. Griffa 3 tokens, hej. Max ability to use a melee weapon longer before its break. Tak akože... More water from water sources, toto by som si jednoznačne dal. A náboje tiež určite. A heal. To zatiaľ takto by som si to dal. V pohode, napíšeš mi aj ospravedlnenku, tu sedí. Nemusím chodiť na telesnú. Škreček, prečo nemusíš chodiť na telesnú?